Ja by som teda veľmi rád predstavil nášho dnešného hostia a tým je Peter Pöte, popredný detský psychiatr a psychoterapeut, ktorý sa venuje traumatizovaným deťom. Pán doktor, som veľmi rád, že ste prijali pozvanie aj v takejto dobe, kedy človek si málo kedy nájde dosť času aj na iných. Takže pán doktor, vitajte, som veľmi rád, že ste tu s nami. Ďakujem pekne za pozvanie. Myslím, že som toto považujem za najdôležitejšie v dnešnej dobe, takže som to musel prijať a odsunúť klientov. To je veľmi milé od vás, veľmi pekne ďakujem. A pána doktora doplní pani psychologička Judita Malík a z Výskumného ústavu detskej psychológie a patopsychológie. Dobrý deň prajem, pani Malík, vítajte. Sme veľmi radi, že ste prijali aj vy to naše pozvanie. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. A skôr ako začneme, ja by som sa možno rovno vás, našich hostí, spýtal, ako vy vnímate dnešnú situáciu, ako sa zmenila, napríklad keď to porovnáme spred minulého roka a teraz v tomto súčasnej dobe, ako vy vnímate túto našu situáciu teraz? Pán Pöte. Ako myslíte, očima tých detí alebo škôl, alebo... Možno najskôr očami vás. Áno, očami vás a potom prejdeme. Tak myslím si, že môj osobný pohľad asi nie je tak dôležitý, ale tak ja vnímam skôr z toho profesionálneho pohľadu ako také čakanie pred búrkou. Predpokladám, že všetky tie veci, ktoré tie deti, o ktorých dneska budeme hovoriť, zažili, že sa začnú prejavovať postupne. A dúfam, že tie deti sa budú mať možnosť na niekoho obrátiť a dúfam, že tie ich mami im to umožnia, pretože zatiaľ mám skôr tú skúsenosť, že tie mamičky sú veľmi opatrné, čo sa týka konzultácií s nejakými odborníkmi z oblasti psychológie, psychiatrie. Pani Malík, ako vy vnímate súčasný stav na Slovensku teraz? U detí vo všeobecne? Asi ťažko povedať, ako my máme aj krizovú linku, ale neobracia sa tam samozrejme tie najmenšie deti, ale skôr rodičia, ktorí práve tápu v tom, že aj keď sa snažia deti uchrániť od čo najväčšieho vplyvu informácií, tak tie informácie ku deťom prichádzajú a sami rodičia sú takí rozpačití a tým, že sme mali teraz také pandemické obdobie, 2 roky náročné, kedy sa ukázalo, že musíme vedieť aj zvládať a nachádzať si zdroje, tak ľudia prichádzali zo začiatku veľmi vyčerpaní. A možno ste si všimli takú vlnu solidarity, ktorá bola v začiatkoch taká silná energia, ktorá prichádzala v tom, že zbierky, oblečenia, pomoc a teraz postupne ako opadá a prichádza tá únava, tak znova čelíme tomu, že a čo a ako narobek so situáciou a také rozpačité niečo mi prichádza teraz sprostredkovanie a informácie zo škôl alebo od školských psychológov, čím sa vlastne stretávame. Takže sama som tiež zvedavá, kam to ešte povedie. Áno, moja hneď taká otázka. Máte teraz viac práce ako predtým, alebo je to stále, sa to zvyšuje alebo znižuje? Tak ja mám asi rovnako práce, že aj predtým som aj mal veľa, takže ako to, čo by som rád a mimo poradia bral tie deti dospievajúcich utečencov, tak takú nemám. Ja som si predstavoval, že naozaj budem využitý viac, pretože som na rôznych fórach to inzeroval, takže to si myslím, že príde, inak vám ešte v rámci post-covidu si myslím veľmi veľa klientov, ktorí by inak žiadnu pomoc nepotrebovali, takže tam si myslím, že je obrovský pretlak na tú pomoc, pretože aj dneska som čítal nejakú štúdiu, že zvlášť na dospievajúcich tá covidová kríza pôsobila ako najviac, čo sa mi nejak potvrdzuje, takže bohužiaľ mám veľký tlak zo strany klientov na pomoc. No. Ale nie sú to tí ako zatiaľ z Ukrajiny. A cieľom aj tohto našho dnešného stretnutia je viac menej pomôcť učiteľom odhaliť určité trauma detí. A máme tu mnoho otázok od učiteľov. Ja možno rovno sa spýtam publika, že či máte rovno nejakú otázočku, ak áno, nech sa páči. Je na to krásny priestor, hodinku, takže nech sa páči, ak máte otázku, kľudne môžete zdvihnúť ruku, alebo teda použiť takúto reakciu, aby sme mohli spolu diskutovať. O tom to vlastne celé je.
Takže ak máte otázočku, kľudne s nimi sem. Ak nie, tak ja sa budem veľa pýtať. Dobre. A keďže je našim cieľom trošku pomôcť učiteľom, v podstate teraz vyšiel taký, nie že výskum, ale prieskum, že kde a ako na Slovensku sú akože umiestňované ukrajinské deti a teda žiaci. Vieme veľmi dobre, že v Bratislavskom kraji je v podstate najviac začlenených týchto ukrajinských žiakov. A vieme aj to, že učitelia majú, akože, nechcem to nazvať problémy, ale vedia, že tie deti nie sú úplne OK. Čo s tým môžeme robiť? Ako môžeme učiteľom pomôcť, aby sa cítili aj oni lepšie v tej výučbe a aby vedeli tým deťom pomôcť? Ja viem, že je to taká všeobecná otázka, no skúsme to nejako začať definovať. A môžete nejak zamieriť, akože to je na mňa teraz, hej? Lebo aby som vedel, kto má odpovedať. Áno, budem vás takto striedať. Dobre, takže ja začnem. No ja si myslím, že jedna možnosť je tých žiakov nejak spontánne nejak ako prijať a čakať, čo sa stane. A nejak to proste vyplynie z toho, čo sa stane. Ale myslím si, že to je oveľa ťažšie, ako keby sme sa na to nejak ako pripravili a pripravili na to aj tých žiakov. A preto si myslím, že nejaká akoby reflexia najskôr toho, že do triedy príde niekto, kto proste zažil tie a tie veci, je dôležité, aby tie žiaci mohli povedať svoje fantázie, ako si vlastne predstavujú niekoho takého vrstevníka, ktorý zažil vojnu, útek, a zbudoval v tých deťoch aj takú zvedavosť vlastne. To je, myslím, dôležité, pretože my potrebujeme, aby tie deti, ktoré prídu, zažívali naozaj to bezpečie. Hej. To je asi najdôležitejšie, aby sa cítili v bezpečí. A samozrejme, že to neznáme, vždycky vyvoláva nejakú obavu. Takže toto by bolo veľmi dobré nejak, aby ten učiteľ s tými žiakmi podľa mňa nejak ako prebral tie ich fantázie, obavy, predstavy. No a potom samozrejme by bolo podľa mňa lepšie, keby takéto deti, ktoré prídu do triedy z Ukrajiny, boli nejakým spôsobom uvedené a mohli by naozaj mať nejakú pozíciu, ktorá by bola nejakú dobu ako chránená a zároveň, aby mali možnosť vlastne jakoby niečo sami za seba povedať a nejak jakoby vysvetliť to, čo oni majú, aké predstavy a čo by naopak nechceli zdieľať a že by sa jakoby prebehla nejaká poznávacia fáza bezpečná s tým, že by si myslím, ja ako si myslím obecne, že ten pedagogický proces, tá výuka pre tieto deti nie je primárny ich záujem dneska. Hej. Takže to je vlastne nevýhoda tých pedagogov, že oni môžu mať potenciálne traumatizovaných žiakov, ktorí majú akoby zbieranie informácií a učenie sa novým veciam ako v podstate nejakú vynútenú aktivitu, namiesto toho, aby oni emočne spracovávali to, čo zažili a zažívajú vlastne to, čo sa u nich deje. Čiže by som nepovažoval za dobré, keby tie očakávania od nich nereflektovali to, že oni spracovávajú emočne a sú niekde úplne inde pravdepodobne než bežní žiaci a že ten výkon samozrejme u nich nie je ten najdôležitejší, ale naozaj najdôležitejšie je, aby sa oni cítili bezpečí, aby sa za seba, aby sa necítili v ohrození, aby sa necítili nejak ponížene, divne, ako ohrozenie napríklad. Hej? A toto je podľa mňa strašne, strašne ťažké, pretože tie deti zase podľa svojho veku môžu na nich reagovať vlastne rôzne. Takže vlastne podľa vás je vlastne prvá veľmi dôležitá vec a to je vytvoriť im akože ten priestor bezpečný. Tento bezpečný pocit, aby sa mohli cítiť fajn a keď sú v bezpečí a budú sa cítiť bezpečí, tak sa dokážu možno viac otvoriť, viac o tom komunikovať
a viac sa začleniť do toho kolektívu v tej triede. Lebo vieme, že väčšinou tí žiaci sú na základných školách, potom je tu nejaká časť, ktorí sú v materských školách a nejaká časť menšia je vlastne stredoškolákov. Hej. Takže viac menej sa teraz bavíme o tých základoškolských učiteľoch, ktorí naozaj podľa mňa potrebujú pomoc a nedá sa to tak zo dňa na deň. Ja si myslím, že učitelia by rozhodne potrebovali prípravu v tom, aby dokázali poznať emócie toho žiaka. Hej. A aby boli, a to nemusia byť žiadni experti, ale aby proste dokázali treba poznať, že tomu žiakovi naozaj emočne nemusí byť dobré a že jeho najväčší výkon môže byť ten, že vydrží sedieť v tej lavici napríklad, hej? A môže pritom myslieť na čokoľvek s tým, že je dobré, keď má nejakú činnosť, pretože môže to svoje myslenie preorientovať na nejaké akoby pravidel, na nejakú štruktúru, na nejaké veci, ale asi není úplne možné automaticky očakávať, že on bude emočne prítomný v tom procese. To znamená, že bude možno nesústredený, bude možno podráždený a že určite hlavne na začiatku bude mať spoustu obáv a nebude sa asi cítiť príjemne, pretože ako sa bude báť napríklad toho, ako ho príjmu, ako na neho budú reagovať, alebo čo si o ňom budú myslieť. Takže to sú veci, ktoré podľa mňa vyžadujú ako veľkú empatiu vlastne zo strany tých učiteľov s tým, že jednoznačne tieto deti môžu byť veľmi citlivé na to, či sme radi, že sú v tej triede. Hej? Pretože môžu oni očakávať aj podvedome, že nebudú vítaní, pretože sa môžu cítiť trošku ako votrelci, pretože v tom diskurze verejnom, a to musím povedať, že na Slovensku viac ako v Čechách, je strašne veľa nepriateľstva. A to samozrejme oni berú ako ohrozenie, takže toto si myslím, že naozaj, keď bude dobrý pán učiteľ, dobrý pani učiteľka, ktorá sa bude na nich proste jednoducho usmievať a nepôjde do nejakej konfrontácie sa presazovať proste nejak iba preto, že si myslí, že by mali niečo urobiť, čo nechcú, tak si myslím, že sa budú cítiť proste bezpečne a budú môcť potom viac sa otvoriť aj pre ten ako pedagogický proces. Ja, ak môžem, by som aj doplnila, že keď hovoríme o tom, že učitelia by mali teraz vytvárať nejaké bezpečné prostredie, tak si najprv musia uvedomiť, ako sa oni cítia v tej triede a čo môžu oni spraviť preto, aby takýto priestor mohli vytvárať. Že aj v učiteľoch samozrejme sa odohráva nejaké emócie alebo nejaký údes, úlak, nejaká úzkosť a nejaké vkladanie vlastných nejakých myšlienok a preto by som odporúčala vedieť si rozložiť tú zodpovednosť a nebrať si ju všetku na seba. Nie, že som učiteľ, mám nejaký pracovný čas, mám nejaké predmety a mám nejakých žiakov a nie sú tu len tí ukrajinskí a v čom sa ja môžem v tomto celom cítiť dobre. Či mám nejakého pomocníka aj s radou ďalších žiakov, ktorí sú nejakí výnimoční, možno v tom, že im ide lepšie angličtina alebo vynikajú v nejakom športe a môžu zastrešiť takéto miestenie sa do kolektívu novým žiakom. Takže ako náhle si pomenujeme nejaké pevné body, ktoré pre nás môžu v tej práci predstavať niečo, čo nám pomáha zvládať ten každodenný stres, alebo sa lepšie pripravovať na to, že to, že idem ráno do práce, nemá byť pre mňa len úzkosť alebo obava, čo sa ešte môže behom vyučovania vyskytnúť. Pretože sa mu už ku mne dostali tiež také správy, že na hodine angličtiny, ktorá je aj pre ukrajinské deti taká príjemná, pretože vedia komunikovať v angličtine, a bola naplánovaná téma rodiny a ukrajinské deti sa rozplakali, pretože to je proste bolesti téma. A potom sa nám ozývali, že či sú nejaké tabu témy, ktoré proste nemajú preberať. Ale otázka nie je, že či je celkom tabu téma, ale že keď už sa tá téma vyskytla a už sa to otvorilo, tak čo mám teraz robiť? A
to, že vytvárame nejaké bezpečie, nevedel som si sama vlastne pomenovať, čo je vlastne to bezpečie. Ale treba si povedať, že my vytvárame to bezpečie už tým, že deti poznajú nejakú štruktúru, že vedia, čo ich môže čakať, čo im priniesie každý deň, že budú mať nejaké pevné miesto na sedenie a sedia vedľa niekoho iného, s kým si nachádzajú nejaké spoločné záujmy. Pretože keď sa človek nachádza v kríze, v traume, žije vnútorný chaos. A to, že mu dávame nejakú štruktúru, mu vlastne pomáha. A posledné také ubezpečenie, ktoré som chcela do toho celého vniesť, že samozrejme na každom z nás je niekedy taký tlak, ktorý si sami na seba dávame, že čo som mohla povedať lepšie, alebo ako som mohla lepšie reagovať. Ale ukazuje sa, že deti si nepamätajú, čím hovoríme. Oni si viac pamätajú ten pocit, ktorý prináša. Že sa nemuseli báť, že niekto na nich zaútočí slovne, verbálne, fyzicky, alebo že tam bude niekto, kto predstaví nejakú hranicu medzi niečím, čo im potenciálne môže, ale ani nemusí hroziť. Že oni si to nebezpečenstvo, tú úzkosť proste sebe teraz majú a nesú. Ale keď zažijú to, že v triede majú niekoho, o koho sa môže opierieť, alebo kto pre nich predstavuje jasné hranice a pravidlá, tak už to im pomáha. Ano, a myslím si, že myslím si, že naozaj ten pocit z toho, že ma tam chcú, že sú na mne milí, ale zároveň nie som centrom pozornosti, že zároveň to nie som ja, na ktorého sa všetci teraz sústredia, je dôležitý, pretože ako tam je veľký pocit hanby. Hanby aj za tú moju situáciu, aj za to, že vlastne som nejaký, jak som hovoril, otrelec, proste tie deti na mňa môžu hrozne divne pozerať. Takže je dobre nejak tak, akoby toto, keby sa dalo nejak tak akoby okomentovať, že žiaci. Preto si myslím, že to začiatočné predstavenie sa je dobré, že vlastne tie žiaci vedia to, čo vedia o tom, a ten príchodzí tiež vie, čo vedia tí žiaci o ňom. A keď chce, tak to môže nejak ako rozšíriť, doplniť, môže povedať, na toto nechcem odpovedať, alebo rád vám poviem toto. A tá učiteľka by mohla povedať, tak teraz bude nejaké prechodné obdobie, prvý týždeň, druhý týždeň, tretí týždeň, že tá štruktúra je o tom časovaní, pretože, ako hovorila kolegyne, pri tej traume neexistuje čas a je ako úľavné si vedieť, čo bude so mnou týždeň dopredu. Takže toto sa dá tiež nejak, určite je dobré, keď tam majú nejakú osobu, ktorá by sa ich mohla opýtať, ako sa dneska cítiš, alebo ako sa ti dneska šlo do školy, ako si sa dneska cítil po tom vyučovaní. Že je dobré, že keď tam nejakú takú bezpečnú osobu proste v tej škole majú. Ďakujem pekne. Matejko, ty sa tu hlásiš už dosť dlho. Poď. Ďakujem. Ja skúsim položiť takú možno trochu kontroverznú otázku a potom nechám sa rád doplniť aj kolegami priamo zo škôl. Spomenuli ste teda tú tvorbu bezpečného priestoru. A ja toto dám teraz do kontrastu nárokov. Hej? Že ja ako učiteľ na jednej strane musím zabezpečiť ten bezpečný priestor pre toho žiaka z Ukrajiny alebo teda žiačku. A na druhej strane sú nejaké nároky, ktoré na neho kladiem. Tam ste, teda pán Peter, vy ste spomínali teda, že v niektorých prípadoch vôbec je úspech, keď dieťa dokáže presedieť to vyučovanie, ale máme aj prípady od kolegov, ktorí spomínajú, že ten stres a tá trauma jednoducho manifestuje nezdravými spôsobmi, hej, že tie deti sú agresívne, vyrušujú, a teraz kde je vlastne tá hranica medzi tým dať im ako keby tú voľnosť alebo jednoducho rešpektovať ich stav a pocity versus tá intervencia? No, to je na mňa otázka. Lebo sa podelíme o to, hej? Budeme dvíhať ruku. Hej, alebo prípadne, že aj ďalší účastníci, pokiaľ chcú doplniť tú otázku, alebo tak. No, tak ja si myslím, že to je všetko ako o tom, že
treba tomu dieťaťu asi na začiatku povedať, že chápeme, že sa nebude vždycky chovať tak, ako keby sa chcelo, pretože samo je v strese. Hej. To je niečo, čo oni tiež doma podľa mňa nepočujú úplne, hej, že majú tu trošku popreté a trošku sú furt v tom, že ešte je to taký stav pohotovosti a v tom ako neviete reflektovať úplne tie svoje pocity. Ale že je dobré mať nejakú bezpečnú osobu zase, ku ktorej by sa mohli obrátiť v prípade, že to rozrušenie je veľké. A to rozrušenie sa samozrejme prejavuje tou hyperaktivitou, vykrikovaním, impulzivitou. A to sú všetko veci, ktoré by s tými učiteľa a pedagógovia mali počítať dopredu, s tým, že by mali nejak akoby vedieť, tiež si povedať, že tá adaptácia trvá nejakú dobu a že to, ako sa to dieťa prejavuje tento týždeň, že to môže mať nejakú tendenciu a že do mesiaca možno to bude lepšie, s tým, že aby sa nestalo to, čo som počul, že jednak, že pani učiteľka oznámila deťom, že príde niekto z Ukrajiny, že majú mať tú žiačku radi, hej? A potom tá žiačka házala po deťoch knižky a do druhého týždňa, alebo myslím, tretí týždeň už musela zostať doma, už ju tam proste netolerovali vlastne, čo bol presný opak toho, čo tá pani učiteľka asi chcela. Ale to je vlastne o tom, že tie deti, keď sa chovajú takto v tom strese, tak samotné ich to desí. Ale ja si myslím, že aj malým deťom, schválne nehovorím ten vek, pretože aj malým deťom sa dá vysvetliť, že keď je niekto rozrušený, keď zažil smutné, zlé veci, a to sú veci, ktoré sa dajú pojmenovať ako vojna, bomby, útek a tak ďalej, tak sa to prejavuje v tom správaní. Takže aj tie deti by mohli vlastne dostať takú lekciu z toho, ako vlastne sa správa dieťa, ktoré je vlastne niečím rozrušené. Aby tomu aj oni rozumeli. A myslím si, že by to prospelo celému školstvu, pretože tie deti veľmi často sú odmietané a potlačované, čo sa týka tých emočných prejavov a bere sa to ako, že neposlúchajú, hej, že vyrušujú a trestajú sa za to. Takže myslím, že aj to školstvo by sa tým trošku mohlo transformovať k lepšiemu. To je jedna vec, ktoré môže znamenať, že tieto deti by mohli byť príjmané aj ako prínos a že by mohli o tom vedieť, že sú prínosom pre tú triedu. A druhá vec je, že ťažko príjmate tú pomoc, pokiaľ ste v tom pasívni. Takže keď tie deti budú vedieť, že vedia niečo ponúknuť, že sú niečím zaujímavé, hodnotné pre ostatné deti, tak si myslím, že budú lepšie spolupracovať, ako keď budú iba jakoby povinné niečo príjmať a ešte by za to vďačné, že sa im niekto jako venuje. Hej? A tu uvádzam taký príklad tých chlapcov, ktorým tí naši chlapci slovenský, český môžu závidiať, že majú hrdinou otcov. Hej? A to nie je fráza. To je naozaj niečo, čo tie naše deti už niekoľko generácií nepoznali a môžu proste byť frajeri a v jednom internáte tu na v Prahe som aj doporučil, aby si vyvesili nástenku hrdinou, aby videli, aby mohli byť naozaj hrdí, pretože to je to, čo vás zbavuje toho poníženia, že vy môžete byť na niečo hrdí, že vy nie ste iba nejaký prosebník v pasívnej pozícii, ale že vy máte aj tejto spoločnosti, aj tej triede vlastne čo ponúknuť. Čiže, a to nemusí ísť cez tieto dramatické veci, ale samozrejme, že to tam, ten pozitívny príklad toho otca alebo staršieho bratra, ktorý bojuje s tým zlým nepriateľom, je tam na mieste takto pojmenovať, ale to sú veci špecifické, ktoré oni môžu v rámci svojej kultúry ako priniesť a hovoriť o svojej kultúre, hovoriť ukrajinsky, čo ja viem, tá reč je zaujímavá, môže byť niečím, tak nám predveď, ako sa vlastne rozpráva ukrajinsky alebo také, že to vlastne zhodnocuje a vlastne nastavuje ten vzťah na nejaký ako rovnocenný vzťah a nie na vzťah, keď tam niekto je akoby, pretože mama musela pracovať, aby zarobila, tak ja musím trčať teraz v škole
vôbec nerozumiem, o čom sa rozpráva, musím sa niečo naučiť a ešte sa musím veľmi dobre správať, pretože musím byť vďačný za to, že tu môžem byť. A toto všetko sa v hlavách týchto detí môže odohrávať. Áno, kebyže vidíte tieto agresívne prejavy u detí, tak mne tak pomáha sa najprv zastaviť, skôr než niečo vôbec spravím, zastaviť sa a spýtať sa, keby mal to dieťa na výber. Či by rozbilo teraz to okno, alebo rozbilo tú stoličku. No, keby si to dieťa mohlo vybrať, tak by chcela, aby nebola vojna a mohlo byť doma. A je veľmi ľahké sklznúť do toho, že si predstavujeme, že takéto deti by mali byť vďačné, alebo poslušné, alebo úplne to, že upratané, pretože už im nič nehrozí. Ale viete, najviac stresu sa z človeka vyplavuje práve vtedy, keď už prichádza do nejakej fázy pokoja a nie je priamo ohrozený. Pretože keď sú priamo v čase, keď padajú bomby, chodia po ulici tanky, tam sme nastavení na to, že preží a rob všetko preto, aby si prežil. Ale keď sa dostávajú do prostredia, kde začiatky môžu vyzerať aj tak, že dieťa sa vrhá na zem, pretože spoza jeho chrbta prešlo smeterské auto, ktoré hrkotalo a niečo mu proste pripomenulo. Až po moment, že si musí vlastne zvyknúť na to, že sedí v nejakej lavici, ktorej sa nikdy nechcelo ocitnúť, ale sedí tam. A môžeme hovoriť, že nepáči sa mi, čo robí, alebo že je agresívne, alebo že má hru, ktorú ja nechápem. Ale to je práve to, že tie deti stále majú modul prežiť. A keď im pomáha prežiť to, že sa potrebujú na tú vojnu zahrať, alebo nadávať, alebo vykriknúť, to je iba forma toho, ako kričia o to, že potrebujú pomoc a nevedia si to vypýtať inak. Ale ja chápem, že my sme tu preto, že nielenže máme nejaké ukrajinské deti, ale aj naše deti. Áno. Ktoré majú tiež nejaké potreby. A že keď je tam rola učiteľa, ktorý má ešte prebrať nejaké učivo a uzavírať známky, tak sa odstáva dosť komplikovanej situácii. Ale práve to je to, čo som povedala, že treba rozdielovať zodpovednosť. A ak máte školského psychologa alebo školský podporný tým na škole, proste smerovať tam, alebo vidíte potrebu, že tieto deti nemôžu byť tak veľa na vyučenie, ale potrebujú skôr nejakú triednickú hodinu, alebo zavrať si krízový tým, ktorý pomôže ešte s tou adaptáciou. Že toto je všetko také veci, ktoré si môžete vy na škole spísať, kde sú vlastne tie formy pomoci, sú aj nejaké krízové linky, alebo napísať e-mail. Že všade tam, kde sa môžete dovolať niekoho, kto vám príde priamo na miesto, to, alebo aspoň poskytnú nejakú pomoc, metodické usmernenie. Všetko toto sú síce drobnosti a maličkosti, ale keď aspoň na jeden moment zacítite, že nemusím to vyriešiť hneď teraz, v tejto sekunde na tomto vyučovaní a báť sa, že zajtra sa to zopakuje, tak to určite využite. Pani Malík, presne toto som sa chcela spýtať. Pardon, že skáčem do rečí, že je to presne pravda. Riešime to teda, čo všetko robiť s ukrajinskými deťmi. Zabudáme potom na tie svoje a zabudáme aj na to, že tí učitelia sú na nich kladené veľmi vysoké nároky v týchto veciach, pretože naozaj sme boli teraz 2 roky v pandémii, učitelia sa museli prispôsobiť situácii, ktorá tu bola. Hneď zároveň teda prišla, sa to preklopilo z jednej strany do druhej, do vojny a teraz zrazu majú akože, ja neviem, 5-6 ukrajinských detí v triede a nevedia, ako s tým pracovať. Mne to príde akože celkom prirodzené, že sa pýtajú, chcú vedieť a chcú sa dozvedieť viac. Máme tu aj rôzne otázky, možno takého typu. Že či by ste vedeli nejaké typy, možno nejaké metódy, možno nejaké hry. Ja som čítal, že v podstate hra je jedna z najlepších foriem, ako aj užiť ten kolektív, ako nejakým spôsobom uvoľniť teda to napätie v tom kolektíve. Čo si myslíte o nejakých takých tých aktivitách a typoch pre tých učiteľov, aby sme... Ja si pamätám na 24. februára, kedy teda vypukla vojna, že my sme vtedy už celý deň vytvárali nejaké podporné metodické vety a súbory. Posielali sme aj na základné školy nejaké tipy, ako hovoriť s deťmi našimi o vojne. Máme uvedené odborné materiály, ako pracovať s inojazyčnými deťmi počas vyučovania. Stále sa produkujú nové webináre, sú takéto diskusie. My si to zhrňame na našu stránku na Woodpape. Môžem vám poslať potom do chatu. Je to woodpape.sk krízová intervencia. Nie sú všade takéto práve odkliky a materiály, ktoré sa môžu pozrieť. Máme podcasty, ktoré vychádzajú pravidelne 2-krát za týždeň. Čiže vždy, keď my máme nejakú takúto nejaký podnet,
tak vytvárame na to rovno materiál, ktorý by mal byť trvácejší. Hej, že áno, odpovedáme aj jednotlivo na e-maily a telefonicky odpovedáme na otázky, ale vytvárame aj takéto webináre. Minulý rok sme ešte vytvorili procesné štandardy napríklad pre krízovú intervenciu. Čiže psychológovia majú nosnú skladbu toho, ako prebieha krízová intervencia, keď si ich zavoláte z centier pedagogického poradenstva a prevencie. Takéto krízové nejaké body, ako by to malo prebiehať, nám pomáhali robiť aj ľudia z IPčka s pánom Madrom. Takže nejakým podporným materiál majú už aj samotní psychológovia a tí, ktorí majú teda výcvik krízovej intervencie. Aktuálne robíme obsahové štandardy, kde si myslíme, že budú práve apelovať ľudia, že nám teda napíšte nejaké nosné body, odborné postupy. Čiže tie materiály stále vznikajú a myslím, že vznikať ešte budú. A že to je aj niečo z takého dlhodobejšieho hľadiska, pretože tá krízová intervencia má tak zakryť to najdôležitejšie, ale myslím, že tie veci sa budú ešte vyplávať tak dlhodobejšie a stále bude nejaká nová potreba, nový podnet a spracovať ho budeme. Ale zatiaľ si myslím, že vzniklo celkom dosť takých metodických príručiek a pomoci. Či už niečo vydala aj Liga proti rakovine dokonca, alebo všetky tieto pomocné linky, ktoré fungujú. A my máme aj samotnú krízovú linku intervencie, kde nemáme ukrajinského psychológa, že sme orientovaní aj na to, že nám volajú aj učitelia, aj rodičia detí a slovenských. Ale bude aj linka, ktorá má usmerňovať práve aj pedagogických odborných zamestnancov. Čiže deje sa stále niečo, že keď som tak v tom, tak ja vidím tú druhú stránku, že stále niekde niečo vytvárame alebo poskytujeme rozhovory. Takže za mňa je veľká pomoc aj pre mňa samotnú, keď si skontrolujem našu webovú stránku, čo tam zase prikliklo, tak môžem dať rovno teraz do chatu. Môžete sa tam inšpirovať. Môžem ešte k tomu? Áno, nech sa páči. Ja by som naozaj apeloval na učiteľov, aby neštudovali, ja sa omlúvam, hej, aby neštudovali moc tie príručky, pretože strácajú čas proste s tým jednotlivým žiakom, ktorý je v strese. Jako tam, áno, sú nejaké chytré nápady, je to všetko v poriadku, ale ten žiak, ktorý je agresívny, rozrušený, robí niečo, čo sa nemá, tak sa nachádza v stave akutného stresu, akutnej úzkosti. A tam sú veľmi jednoduché veci, pokiaľ si dokážeme ten stres ako jeho zažiť nejak s ním, hej. A nie je to ťažké, ako naozaj to znie hrozne, ale ako to je proste normálna situácia s každým iným, ako s každým iným žiakom, ktorý je extrémne rozrušený a ktorý potrebuje ukludniť. Napríklad, a to sú potom tie nápady, ktoré sú užitočné a ktoré sú určite potom aj napísané, ale nie je to niečo, čo by sme sami nerobili. Pozrieť sa niekomu do očí, dotknúť sa ho, začať s ním pomaly dýchať, hovoriť mu, že je všetko v poriadku, ubezpečovať, že je v bezpečí, že sa nič vlastne nedeje. A zase opakujem, že to je obrovská výzva a lekcia aj pre ostatných žiakov. Že to nie je niečo, čo my by sme museli ako Slováci, Češi tu napretrpieť, ale to je niečo, čo nás môže zmeniť k lepšiemu, pretože v podstate my potrebujeme naozaj v tých deťoch vidieť proste niekoho, kto proste zažívajú nejaké veci a cez to zažívanie ich my môžeme ich proste krásne ovplyvniť v tom, aby sa ukludnili, aby naozaj sme neriešili iba tie vonkajšie prejavy, ale to, čo oni vlastne zažívajú. A to je rovnaká situácia ako s dieťaťom, ktoré zažíva domáce násilie alebo proste nejaký ťažký konflikt, prešlo niečím zlým v rodine, že tieto deti tiež s nimi nebudeme zachádzať iba nejak ako mechanicky, ale budeme sa snažiť vlastne predpokladať, a o týchto deťoch už vieme, že majú nárok proste sa chovať čudne. A keď vidím, že sa to opakuje v ten deň napríklad, tak proste pohovorím proste potom s tým rodičom, či by nemalo zostať doma na druhý deň, či to nie je na neho veľa. To sú tie veci, ktoré by sme si mali všimnať, že to neznamená, že som psychoterapeut, ale jednoducho empaticky vyhodnotím, že tomu dievčatku, tomu chlapčekovi už je neúnosné zostať v tej triede napríklad. Hej? Alebo že je zahlcený nejakými spomienkami a potreboval by ísť na dvor, alebo hovoriť s niekým, alebo zavolať, ukludniť ho. A to, že to tie deti budú vnímať,
to je pre nich obrovská vec, pretože oni sa sami potom naučia vlastne ako pomáhať tým druhým v podobných situáciách. A vy viete, že ten svet, a to nehovorím ako frázu, ja som bol aj s uprchlíkmi v Grécku, aj som k tomu napísal nejaké letáky. Ten svet není bezpečný. A my sa naozaj nevyhneme tomu, aby sme boli exponovaní sami ľuďom, ktorí boli exponovaní veľmi ťažkým traumám, proste situáciám, ktoré my si neviem predstaviť. A my sami sa môžeme lepšie sami seba potom si rozumieť, keď sa im naučíme pomáhať. Čiže ja si naozaj myslím, že toto je formatívna skúsenosť, podobne ako ten COVID, ktorá by nás mohla zmeniť, a že je to výnimočná skúsenosť. Ale není to posledná skúsenosť, ktorú takto budeme mať. A že je to formatívna skúsenosť v tom, že môže naozaj ako zmeniť tú definíciu toho, ako sa vlastne k tým deťom proste ako správame v tom školstve. A pre tie deti ukrajinské naozaj to treba tak chápať, že to je najťažšie obdobie v ich živote. A v rámci toho najťažšieho svojho obdobia je úplne zázrak, že oni proste sami normálne komunikujú alebo že nejak ako tak fungujú. A ja predpokladám, že oni za niekoľko týždňov, tak jak hovorila kolegyňa, prestanú fungovať, pretože to je tá doba, keď sa ten posttraumatický syndrom začína prejavovať z odstupu niekoľkých mesiacov. A tam musíme byť my pripravení dať veškerú podporu, vlastne ako klinickú podporu týmto deťom, a nepremýšľať dokonca ani tak, že za niekoľko týždňov a mesiacov to už bude iba lepšie. Dokonca paradoxne to môže byť horšie. Áno, už to tu pani aj Iveta Švabová trošku naznačila. Rozprávali sme sa tu o deťoch, o učiteľoch. Čo takí rodičia? Aj tí sú samotne traumatizovaní. Myslíte, že školy alebo učitelia by mali pracovať aj s rodičmi detí z Ukrajiny? Tak ja musím povedať, že ja som urobil niekoľko pokusov naposledy v Žiline hovoriť s týma mamičkami. Pretože oni sú kľúčom k tomu, ako sa cítia samozrejme tie deti. Takže pokiaľ na Slovensku sú nejaké štruktúry, kam by sa dali referovať tieto mami, ja im veľmi často rozprávam, aby si sami založili nejaké skupinky, kde by sa mohli navzájom podporovať, rozprávať iba o tom, čo ten deň zažili. Toto je veľmi dôležité, pretože najhoršie je, že tie deti sa snažia akoby poslúchať a byť akoby veselí a obšťastňovať tie maminy, ktoré sú depresívne samozrejme a trúchlia. Tak je veľmi dôležité, aby tie matky boli v kontakte so svojimi emóciami. Takže potrebujú byť buď referované niekam, alebo navzájom na tých miestach, v nejakých tých kempoch proste sa schádzať a nejak, ale majú k tomu odpor, hej, pretože v tom vidia nejakú už ako psychopatológiu a tam to nemá úplne dobrú povesť asi, no. Matejko, nech sa páči, a pomedzi to by som ešte rád vyzval našich účastníkov, nech sa kľudne pýtajú. Áno, áno, vďaka. Ale ja som mal jednu otázku presne, na čo ste nadväzovali, respektíve čo ste spomínali, pán Pate, a to je práve tá základná empatia, hej, že ten učiteľ nemusí byť psychológ alebo psychoterapeut na to, aby teraz mohol spraviť nejaké dobré rozhodnutie, ale teda vychádza to vždy z toho, že je to reakcia na nejaké správanie toho dieťaťa, ale tiež evidujeme, že teda niektoré deti jednoducho sa absolútne uzavrú. Niektorým z nás teda nie je cudzí ten koncept toho obdobia ticha. Vôbec pri imigrantoch to nie je novinka teraz, no, čo by sa týkala len vojny Ukrajiny, ale teda teraz sa to oveľa silnejšie vlastne exponuje, tento fenomén. Čiže vlastne mám v škole dieťa, ktoré absolútne odmieta komunikovať, je celý čas ticho, len tam sedí ako úplne
neinteraguje vôbec. A teda v tomto prípade je prakticky nemožné nejakým spôsobom čítať tie vnútorné pochody toho dieťaťa. Samozrejme, vieme, že to obdobie ticha môže trvať týždeň, možno mesiace, ale teda chápem to správne, teda možno aj si to teda už ako keby čiastočne na to odpovedali, alebo možno pani Malík k tomu sa bude vedieť vyjadriť, že potom ísť teda cez tých rodičov sa skúsiť dostať k tomu dieťaťu, alebo čo vtedy, keď to dieťa nejakým spôsobom vôbec neinteraguje. Ja môžem na to krátkosti, že vlastne sa môže jednať o disociáciu a to poznáte tým, že sa na vás ani nepozerá, alebo má taký prázdny pohľad. Hej. A tam samozrejme tá disociácia závisí aj na tom, ako sa cíti bezpečne v tom prostredí. Čiže nezostáva nič iné, než na neho vľúdne hovoriť, prihovárať sa mu, byť na neho milý, s tým, že pokiaľ by ste tam cítil odpor, že ho z toho chcete nejak vytrhnúť, tak by som ho asi nechal, pretože to je to, čo potrebuje on teraz mať, to je jeho obrana. Ale mala by tam byť tá ponuka k tomu, že bezpečne môže začať sa na vás pozerať, začať s vami komunikovať. A môže to trvať týždenne. Ale rozhodne by som s tým rodičom o tom pohovoril, by som sa aspoň opýtal, či sa takto chová aj doma. Hej. Pretože keď sa takto chová iba v škole, tak je to skôr o tom, že tej škole ho môže niečo viac stresovať. A to by som sa snažil proste potom zistiť, čo to asi je. Ale keď vám príde, že je úplne, že je celkom ako v poriadku a že robí nejaké veci a že sa to začína postupne meniť pomaly, tak je to v poriadku a nejak by som silene proste mu to akoby nenarušoval. Asi neviem, čo kolegyňa si myslí o tom. No ja by som práve chcela vedieť, že aké je to ticho, lebo my si vieme vždy domyslieť, že či je ticho kvôli tomu, že nerozumie, alebo ticho, lebo smutí, alebo. Ale keď je dieťa ticho, síce ho nie je počuť, ale vidíme ho. A že ubezpečovať ho aspoň o tom, že je videné, alebo že je príjmané, alebo že vieme o ňom, že tu je a že sa možno domnievame, že ešte potrebuje ten čas, ale že sme tu. A ja si čítam aj chat, že či by nebolo možné, aby prišla ukrajinská psychologička. Viem, že sú napísané aj na jednotlivých CPPčkách, na weboch, kde sa už nachádza takáto ukrajinská psychologička. A vec sa má ale tak, že samotné ukrajinské psychologičky majú za sebou nejakú citovú nálož alebo sú traumatizované a oni sami nám hovorili, že nerobia terapiu s deťmi. Že to nie je tak nastavený teraz ten čas a ten priestor. Že oni s nimi častokrát naozaj len sedia a sú ticho. No čo je terapia vlastne? Čož je práve aj to, čo môže poskytnúť aj niekto, kto nie je ukrajinská psychologička. Hej? Že daj tú prítomnosť. Ale bez toho, aby sme možno niečo na silu pomenovávali, ale dať obyčajnú nálepku na jeho miesto, kde vieme, že si sadne, alebo ho ponúknuť cukrikom cez prestávku. To sú také maličkosti, ktoré proste môžu mať veľký vplyv. Bez toho, aby sme hneď sa zamýšľali nad tým, že treba na to psychologa a treba na to ukrajinského. Aj keď určite je tá možnosť, keď sa dá, môžete to určite využiť. Dokonca sú aj krízové linky, kde sú vyslovene ukrajinskí psychologovia, kde môžu sa obracať aj tieto mamičky. No, ešte tu je nejaká poznámka o kanisterapii. Jako samozrejme, zvieratá sú úžasné pri liečbe traumy. A teraz, ako v Izraeli robia s takým plišákom, sa to volá hagipapi terapia. Mm-hmm. A ako plišáky, ktoré o tie deti sa stará, ktorým sa im prihovára, pýtajú sa, ako sa majú tie plišáky. Toto je všetko dobré tým mamičkám možno vysvetliť, aby tieto veci oni inštinktívne možno poskytujú, ale aby im to poskytli aj cielene také plišáky, ktoré majú ruky, nohy, dajú sa objímať. To je veľmi dobré ako pomocka. A potom my tu máme ako ukrajinských terapeutov, ktorí nie sú z vojny, hej? Takže vedia ten jazyk a ten jazyk je tiež prostriedkom ako bezpečia, že nejak to ako hraje rolu určite, že počujem svoj jazyk, takže to má význam, ale v podstate tá pomoc je strašne obmedzená a málo dostupná.
Takže my potrebujeme, aby tie mami boli nejak v poriadku, že oni sú. A tie mami, aby chápali, že tie deti môžu byť úzkostnejšie, že ich nemusia niekedy ráno pustiť do práce, pretože to potrebujú. A že to je teraz dôležitejšie, ako aby išli do práce alebo do školy, alebo aby spolu iba tak boli vlastne. A aby tie mami tiež mohli tie emócie púšťať, aby ich doma več po nociach neplakali, ale aby to nejak s tými deťmi aj nejak mohli zdieľať. A máme tu konečne otázku pani Katarína Reinoldová, nech sa páči. Dobrý deň. Ja by som rada zareagovala na to, že som zažila, aj konkrétne zažívam jeden model na škole, že oni zapojili týchto Ukrajincov, aj maminy a deti, do kružkovej činnosti po obede. A hlavne takéto, že hrnčiarske kruhy alebo so zvieratami, presne to, čo spomínate. A nejak s Centrom voľného času sa dohodli. Čo si myslíte o takomto? No mne sa to začalo teda veľmi páčiť ako taký model, hej? Že možno, že neabsolvujú, úplne nevedia všetko to vzdelávanie, absolvujú kurzy slovenčiny, to dokonca rodičov v nedeľu, ale hlavne sa zamerali, že prijať ich do tej komunity cez tie krúžky. Že čo si o tom myslíte teda? Ja si myslím, že to je absolútne dobré. Myslím si, že to je veľmi pozitívne. Ďalšia vec, ktorá ma ešte napadá, je dôležitá to povedať aj tým mamám. Že viete, ono je to tak, viete, ja som psychoanalytik a tam máte vždycky všetko je vo dvojici. Čiže oni sa môžu tešiť a zároveň sa tomu môžu brániť. Čiže to dieťa sa môže byť motivované učiť sa po slovensky, ale zároveň sa tomu môže brániť, pretože to znamená, že tu zostane. Hej? Oni tu nechcú zostať samozrejme. Hej? Oni sú vo fázi, keď veria tomu, že sa domov vrátia. Takže to je tiež potreba jakoby vedieť, nejak štrukturovať. A je dobrá taká metóda, ktorá ma napadla kedysi, že im povedať, na jak dlho tu ešte budú naisto. Že tie mami vedia, že tu budú naisto napríklad ešte 2 týždne určite, hej? Alebo ešte mesiac. A to dieťa potom je motivované lepšie fungovať, pretože vie, že v rámci toho mesiaca ho čakajú tieto a tieto veci a že to proste urobí a že to neznamená, že tu bude večne, ani to neznamená, že za týždeň pôjdu naspäť, hej? A potom zase po mesiaci spovedia, no tak zase ja viem, že tu budeme ešte ďalší mesiac, zaradíme sa podľa tohto, hej. Pretože tá bezčasovosť, tá neistota je to, čo potom môže vzbudiť ten odpor k tomu, aby ja som sa až príliš viazal na toto prostredie. Aby ja som nestratil vlastne kontakt s tým domovom. Pani Malík? Ja súhlasím, že všetko, čo sa môže ponúknuť týmto deťom, a kde trochu aj mizne tá jazyková bariéra a zároveň sa tam vyskytujú možnosti zažiť niečo odporné, či už si nájsť kamarátov, alebo naučiť sa, že kde je ten krúžok, v akej časti mesta, spoznať niečo nové, tak môže byť prínosom. A čo sa týka takéhoto ubezpečovania, čo sa týka času, je to zase ďalšia barlička toho, že deti potrebujú vniesť nejakú štruktúru do toho, čo prežívajú. Aj toto je jeden bod, ktorý by im tu mal pomôcť. Alebo zaradiť si nejaké tradície. Tradície, čo ich môže aj spájať trochu s domovou a zároveň, že sa im to prenieslo sem. Že v nedeľu patrí k obedu nielen toto, ale aj nejaká rozprávka alebo spomínanie si na nejaké pekné zážitky. Čiže všetko, čo môže predstavať do toho chaosu, nejaký bod, ktorý je pevný a predstavať nejakú istotu, tak z toho budú deti čerpať. Áno, a zároveň podporovať ale kreativitu a hru a fantáziu. Že v tej fantázii môžete vyriešiť všetko a je to bezpečné. Čiže keď som počul, nejaká novinárka volala minulý týždeň, že na školách sú vydesení učitelia z toho, že deti si hrajú na vojnu. Tak je to presne naopak. Oni by si mali teraz hrať na vojnu, proste mali by v tej fantázii vyhrať nad tým nepriateľom. To je strašne liečivé.
A je to zároveň bezpečné, pretože vy ako nikomu reálne neublížite, ale keď sa toho začneme báť, tak v podstate zamkneme tie ich emócie a tie potom môžu sa prejavovať proste traumaticky, hej? Že sa môžu potom nadobudnúť veľkých rozmerov vlastne. Bez toho, aby boli regulované tou fantáziou práve. Matejko, ďakujem ti veľmi pekne za všetky tie informácie, ktoré nám vkladáš do chatu. Naozaj všetky tie podporné telefónne kontakty, linky, ktoré by vám mohli pomôcť, sú v chate. A pán Poté, ja som včera objavil taký leták z roku 2019 z Grécka, ktorý ste písali. A tam sa rozprávate, alebo teda píšete aj o tom, že teda netreba sa báť svojich pocitov. A nevieme síce, čo sa stane budúci rok, ale vieme, čo bude možno zajtra. A vedeli by ste nám trošku akože predstaviť ten váš ten systém toho, ako to vlastne lepšie zvládať s tými traumatizovanými deťmi? No, to je asi v tom letáku, ale ja som to čiastočne vysvetľoval teraz. Ten leták je napísaný pre rodičov. Áno. Pre prevažne muslimských rodičov, detí, ktoré zažili... Ja sa to ťažko dá porovnávať, uprchlíci medzi sebou, ale zažili ešte horšie veci možno než tie ukrajinské. Tým, že po ceste stratili svojich príbuzných, že boli, no proste je to podobné, ale aj tým je to iné, že tie deti boli na pochode niekoľko mesiacov. A ide skôr o to, aby tí rodičia nekarhali, nehodnotili prísne deti, ktoré sa chovajú agresívne, nekľudne, nedávajú pozor, ale aby chápali, že tie deti zažívajú proste nejaké veci, nejaké spomienky a že majú proste právo správať sa tak, jak to cítia, pretože to je liečivé. Hej. Vlastne im pomocou rôznych akoby aktivít, napríklad kreatívnymi malovaním, rôznymi hrami, rozprávaním sa vlastne rozprávanie, o to je veľmi dôležité, ako ten narratív povedať, čo sa nám doteraz stalo. Hej? Ako to ľudstvo nemalo predtým psychoterapiu, ale malo príbehy. Proste u ohňa sme sa vždycky večer rozprávali naši predkovia o tom, čo sme cez deň zažili. A to bolo hrozne terapeutické. Pretože ten človek to znovu mohol premyslieť a zregulovať to v tej hlave. Takže rozprávať sa o tom s deťmi, čo sa nám doteraz vlastne stalo. Hej? A čo si ty myslíš, že by sa teraz mohlo stať? A čoho sa najviac bojíš? A čo si myslíš, že bude za mesiac? Ja si myslím, že za mesiac to bude vypadať takto. Ale viem, čo bude zajtra. Hej? A tak ďalej. To sú všetko veci, ktoré tým deťom strašne uľavia. A naopak, keď sa s nimi nerozprávame, tak oni to v sebe potlačia a budú veriť tomu, že my sme tak slabí, že oni sa s nami o tom nemôžu rozprávať, pretože my sme to neprežili. Hej. Takže toto napríklad a vedieť, čo ja už s tým dieťaťom neunesiem. Čiže mať svoju tému, o ktorej nemôžem otvoriť, napríklad myšlienku na to, že by môj manžel umrel. To je niečo, o čom nie sú schopní sa rozprávať so svojím dieťaťom, ale chápem, že o to straší, ale rozložilo by ma to tak, že by som sa pred tým dieťaťom zrútil. A toto pre to dieťa nie je dobré. Dieťa potrebuje, aby sme boli v niečom silnejší, než sú oni. Takže vedieť, že máme svoje citlivé veci, o ktorých nebudeme radšej rozprávať, ale zároveň o všetkom ostatnom môžeme rozprávať. A môžeme u toho plakať, kričať proste, aby tie deti sami vedeli, že si to môžu dovoliť a že tá emócia a tie fantázie sú ako bezpečné a neexistuje nič, žiadna predstava, ktorá by mohla byť zlá alebo by mohla niekomu ublížiť. Ten leták samozrejme môžem nájsť teraz, sa dá stiahnuť aj v ukrajinštine, teraz bol preložený, takže to tam môžem asi sa tá chvíľku ja ho dám do chatu, ja som si ho včera našiel, stiahol som ho preto sa pýtam, lebo som veľa vecí v tom ako keby sám seba našiel, hej, že čo vlastne robiť veľakrát, keď vidím dieťatko, ktoré je naozaj traumatizované
ako to teda vnímať, ako s tým pracovať, aby som ja sám vedel, ako sám so sebou pracovať v prvom rade a až potom následne môžem pracovať s niekým ďalším. Toto je možno aj otázočka na pani Malík, ona aj spomínala o tom, o tých učiteľoch, že teda chcú vedieť vytvoriť bezpečný priestor a bezpečné prostredie, v prvom rade musia sa sami nad sebou zamyslieť, ako to teda vytvoriť. Ešte sa omlúvam, ja musím odísť už o 4. Takže nehnevajte sa, ale toľko odo mňa na dnešok. Rád sa ešte niekedy zapojím, keď by ste potrebovali, hej. Majte sa pekne, ďakujem pekne za pozvanie a pozdravujem všetkých. Ďakujeme veľmi pekne za váš čas. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia, ďakujeme. Áno. Bolo super, že to bol tam ten pán Pöteže, ale skúsim teda nadviazať na vašu otázku. Že sú určite také techniky, alebo keď si tak rozmením nadrobne, že kedy sa cítim ja osobne ako človek bezpečí, tak môžeme predpokladať, že bezpečne sa cítime vtedy, keď nám niečo nehrozí a keď máme nejaké istoty. A keď už sa naozaj cítime v koncoch, že naozaj nevieme, že už prichádza nejaká úzkosť a nejaká konkrétna panika, tak vždy sa môžeme spoľahnúť na to, že ako napríklad dýchame, hej, že dých je niečo, čo máme proste z sebe a udržuje to náš život, takže preladiť svoju pozornosť na to, ako sa mi dýcha. Alebo predložiť si naschvál nádych a výdych, hej, že pracovať s tým dýchom a zacítiť. Keď sedím, ako sa dotýkam chrbticou, podložky za sebou. To sú veľmi konkrétne veci. Alebo na schvál sa zastavím na chvíľku, aby som vypla to myslenie a povedala si 5 vecí nahlas, ktoré vidím. 3 veci, ktoré počujem, ktoré cítim. To sú tzv. Že uzemňovacie techniky. To je niečo, čo nás má pomôcť rýchlo zastabilizovať. A toto môžete robiť so sebou, ale aj keď ste jeden na jedného s niekým, kto je v panike alebo prepadá úzkosti, a môžete mu to ponúknuť. A to je to, čo hovoril aj pán Peto, že vyhráva stále tá ľudskosť. Že to, že vidíte, že niekomu je zle a že niekedy stačí si k takémuto dieťaťu čupnúť, tak ja by som to popísala, že popíšte. A teraz nie, že nejak premýšľajte a rovno si to transformujte, že ty si teraz smutný. To by som asi nepovedala, ale vidím, že sa niečo deje, alebo vidím, že potrebuješ byť ticho. A iba keď to popíšete, tak tomu druhému dáte najavo, že ste tam, že to vidíte, že to čítate a automaticky tým dávate ponuku, aby ono vás mohlo brať ako jeden bod v tom chaose, ktorý môže predstavať istotu. A zrazu má ten človek na výber. Buď vás pošle preč, čo môže byť veľmi oslobodzujúce. Že si môžem vybrať, či chcem alebo nechcem a sa s týmto človekom rozprávať, alebo tú ponuku príjme a zrazu na to nezostáva sám. A to je obrovská vec. A to sme si iba čupli k dieťaťu a povedali sme mu náhle, že sa niečo asi deje. Takže sú to maličkosti a naozaj banality. A možno vás to dieťa prvýkrát aj druhýkrát odloženie a možno tretíkrát bude takto dúfať, že to zopakujete, pretože už chce sa niečomu otvoriť. A tak ako pán Pataj hovoril, že deti sú naozaj nastavené na to, aby nám pomáhali ako svojim rodičom. Dieťa sa rodí do tohto sveta alebo miluje svojho rodiča a chce ho vidieť šťastného a spokojného. A preto rodičia, ktorí v tejto situácii naozaj veľmi prirodzene sa boja rozprávať o svojich pocitoch pred svojimi deťmi, v podstate ponúkajú týmto deťom cestu, ako sa zacykliť. A to buď po A, že budú tými najlepšími deťmi na svete, aby mamičke neprinášali ďalší smutok a znepokojenie. A sú to deti, ktoré potom majú ale nočné mory, pretože sa vieme zregulovať pri našom plnom vedomí, ale v noci si už neustražíme, čo sa nám sníva. Alebo sú to deti, ktoré tak ústrnú v tom, že musia byť tie dobré a poslušné, že neustoja ten nápor a napríklad začnú so samopoškodzovaním. Pretože to je ten moment, kedy cítia veľmi jasne a veľmi zretelne niečo, čo si môžu dovoliť ovplyvňovať. Alebo druhá možnosť, že si pomyslia a zvolia ten cyklus, že radšej nech vidí tá mama mňa, než nech rozmýšľa nad tým, čo sa deje v Ukrajine. A môžu byť všelijaké tie problémy s hranicami.
a dieťa, ktoré bolo doteraz určite perfektné a úžasné, zrazu vlastná mama ani nemusí spoznávať. Takže vždy sú to také buď alebo veci. A to je to, čo nikdy nevieme dopredu nejak stanoviť. Že či to dopadne takto alebo takto, pretože to, ako sa človek rozhoduje, ako v krízach, aké podnikne cesty, alebo ako sa s touto krízou bude skúsiť popasovať, záleží od toho, ako vo svojom doterajšom živote s krízami predošlými zachádzal a čo mu v nich pomáhal. Ale ja sama som teda vojnu nikdy nezažila. A nemáme identickú skúsenosť, čo robiť. A preto aj tým najmenším deťom to môžeme najprv vysvetľovať asi tak, že keď si sa s niekým pohádalo o hračku na nejakej banalite, a tým starším, keď si zacítil nejakú zradu, alebo keď si mal v sebe hrozný hnev a tak ťa to šokovalo, že sa píš tak veľmi hnevaj, keďže si nevedel, čo so sebou. Čiže hľadať tie skúsenosti, ktoré vieme, že to dieťa už malo za sebou, keď teraz hovoríme napríklad o slovenských žiakoch našich, ktorí nevedia, ako majú reagovať na ukrajinských spolužiakov. Že pamätáš si, keď si bol ty nový, alebo keď ty si menil školu, alebo keď nám odišiel spolužiak a veľmi ti chýbal, čo sa vtedy všetko dialo, čo sa ti odohrávalo. Čiže hľadať nejaké momenty, ktoré už slúžili k tomu, že samé dieťa alebo sám dospelý si vybudoval nejaké mechanizmy, ktoré boli pre neho v tej kríze prospešné. A to je práve tá cesta, že my nemusíme ísť celú tú cestu sami, hej? Že nikto neočakáva, že vy budete aj mama, aj vychovateľka, aj učiteľka, aj taxikárka, aj zaveziete deti do kružka a aj sa ešte v noci naplánujete, ako sa postavíte k situácii v triede. Ale byť prítomný znamená vystaviť samého seba veľkému riziku. Lebo aj vám sa môže vyplovať veľa, čo máte v sebe. Ale byť prítomný a cítiť sa bezpečne, to je niečo, čo sme tak trochu aj povinni všetci robiť, pretože my nikdy nevieme, čo sa ešte môže odohrať v budúcnosti, či príde 16. pandémia alebo ešte ďalší vírus. A to je to, čomu čelíme a čo je pre nás aj také bolestné, že keď vypukla tá vojna, že sme to nečakali, že sme to veľmi nechceli, ale že to je tu. A citlivuje nás to na to vnímať utrpenie alebo strach v iných, alebo v nás samotných. Úplne súhlasím. Je to aj taká osobnostná vec, či sa človek do toho chce pustiť, do samého seba. Alebo to stále akože tak nejako prekrývať ďalšími vecami a je to také hlbšie trošku. No Matej, ty sa tu hlásiš naozaj už chvíľočku zas. Ja ti najskôr v prvom rade chcem poďakovať. Matej vložil do četu ten leták, ktorý sme spomínali s pánom Plotem. Kľudne si ho môžete stiahnuť. A je verejne dostupný. Venuje sa síce Grécku v roku 2019, ale sú tam veľmi podobné veci, ktoré si môžeme konkretizovať aj v tejto súčasnej dobe. Takže taký trošku nadčasový letáčik. A, no Matej, ako nech sa páči. Okay, ďakujem. Je to ešte, ako keby nadviažem na to všetko, čo tu bolo dneska spomenuté a nadviažem aj na niektoré otázky, ktoré ste nám vypoložili ešte v formulári. A to je teda, niektorí učitelia teda spomínajú, že ako keby majú žiaka v triede, z Ukrajiny, ktorý teda má prejavuje nejakým nevhodným alebo teda nezdravým spôsobom ten stres a tú traumu. A potom ste tiež písali prípad, nevieme nakoľko je ojedinelý, že aj keď sú viacerí žiaci v triede, tak ako keby možno na prvý pohľad im to nepomáha. A ja sa teda jednak chcem teda spýtať, ale jednak chcem poprosiť aj vás zúčastnených zo škôl, aby ste pozdielili svoje skúsenosti podľa toho, že či teda máte žiakov rozdelených po triedách, to znamená, že tých ukrajinských žiakov a žiačky zaraďujete do bežných tried, alebo máte vytvorenú napríklad, že samostatnú triedu pre všetkých ukrajinských žiakov a teda, že aké sú vaše skúsenosti. Čiže aj tak do publika. Prípadne ma tiež zaujíma aj teda názor pani Malik, že či
môže byť lepšie práve mať toho žiaka zvlášť, alebo či je lepšie zase z nejakých dôvodov mať týchto žiakov z Ukrajiny spolu v jednej triede. Ďakujem. Mňa by tiež asi zaujímali vaše skúsenosti najprv. Ale keď sa na to pozerám aj z takej tej vývinovej psychológie, že obdobie puberty je vyslovene o tom, že sa potrebujú socializovať a vytvárať sa hľúčiky, a že v tomto môže byť veľkým takým plusom pre rovesníkov, keď si rozumejú medzi sebou a sú v jednej triede. Zároveň ale tým ponúkame aj to, aby v tej rovesníckej skupine, ktorá je spolu, prišli práve tie dynamické vzťahy, že niekto tam asi bude viac nápadný v tej skupine a niekto sa ujme tej roli toho tichšieho a tak ďalej. Zároveň sa nám ukazuje, že tie menšie deti, ktoré sú napríklad v škôlke, ľahšie preklenú tú jazykovú bariéru, pretože tá hra je tam predsa len v tom každodennom režime a umožňuje im zapojiť sa aj bez slov do nejakej hry, že vidím to aj na škôlke, kam chodí môj syn. Že prípravná fáza, keď vedeli, že tam príde niekto z Ukrajiny, nakoniec tam tri detičky, bola o tom, že vyrábali detičky napríklad náramky ako darčeky. A to bola tá prípravná fáza. A potom sa uskutočnilo veľa takých veľmi spontánnych a príjemných momentov. Keď napríklad môj syn pustil ukrajinskú spolužiačku prúd do dverí a on mu povedal, že je gentleman a on prišiel celý šťastný, že to slovo sa povie rovnako po ukrajinsky ako po slovensky. Že to je to, čo priniesie život, hej. Že bez takej nejakej hlbšej prípravy. Áno, mňa by tiež zaujímali možno vaše skúsenosti priamo zo škôl. Ak by ste sa vedeli podeliť o naše skúsenosti, o vaše teda skúsenosti, bolo by to veľmi fajn. Ak môžem teda, ja som sa stretla s odozvou na školách, kde chodia moje deti, s takou, že najprv teda to bola taká tá fáza nadšenia, že ich teda aj prijímajú aj všetko, ale skutočne to prešlo skôr do takej fázy, že tie deti sa nejak veľmi nechcú zapájať ani do komunikácie, že je tam to obdobie ticha. A že je to také ťažké, hej, že ešte tie prvé dni boli aj zo strany detí také nadšené, ale už na tých školách, keď sú to staršie deti, tak aj učitelia sa postupne stretávajú skôr s tým, že tie deti odmietajú sa aj učiť po slovensky, proste prežívajú taký vzdor, hej, že prečo tu musia byť, oni si to nevybrali. Čiže mám pocit, že všetko toto, čo sme si povedali, sa nejak riešilo, aplikovalo, ale po mesiaci a pol zrazu je taký bod, že aj tí učitelia, tí žiaci by chceli pomôcť, cítia sa možno vinní, že nevedia, ako majú pomôcť a skôr to prechádza do takej fázy aj zo strany niektorých tých starších ukrajinských detí takého až ataku alebo vzdoru, ale napriek tomu hodnotím pozitívne, aj moje deti prichádzajú domov s takými otázkami a myšlienkami, že to riešia, že to chcú riešiť. Ďakujem pekne za zdieľanie skúsenosti. Ešte by sa niekto s nami rád pozdieľal vás vlastnú skúsenosť. Pani Švabová, krásne píšete tieto vaše komentáre. Nechcete nám to aj povedať? Nie, okej. Okay. Potom vypneme nahrávanie, tak sa budeme môcť rozprávať. Dobre, ja to skúsim prečítať, aby sme teda pozdieľali skúsenosti pani Švabovej. Zažili sme všetko, slzy, chuť ísť domov z hodín slovenčiny a potom aj radosné kotrmelce na lúke. Veľká pomoc zo strany ukrajinskej mamičky. Áno, takže zapojiť rodičov do vyučovacieho procesu je podľa mňa tiež cesta, ako sa dajú veci do pohybu. A viem o tom, že veľa ukrajinských mamičiek chodí na rôzne kurzy, slovenčiny, dokonca myslím, že sú tu zadarmo tie kurzy, aj Pomôžme Ukrajine, myslím, že organizuje takéto kurzy pre mamičky. Matej, ak by si vedel zazdieľať nejaké linky do chatu, bolo by to fajn. A pani Ondrušková, na vás mám tiež rovnakú otázku. Tiež krásne píšete komentáre do nášho chatu. Nechcete to pozdieľať s nami, aby to bolo aj v zázname? OK, nebudeme vás do ničoho nutiť. A len teda pani Ondrušková hovorí, že teda vyrábali s tretiakmi pohľadnice, v ktorých ukrajinské deti po anglicky privítali a ubezpečili, že všetko bude dobre a v poriadku. To je veľmi milé.
A sa mi páči, že stále majú učitelia aj po tých dvoch mesiacoch chuť stále pracovať a robiť niečo naviac, stále naviac. Myslím, že by sme to teda mohli pomaličky ukončiť. Ak máte nejaké otázočky, sem s nimi. Teraz je posledná šanca. A ak nie, tak by som možno pani Malík dal také nejaké posledné záverečné slovo, že čo by vlastne odkázala našim učiteľom, rodičom, deťom a v rámci tejto našej témy dnešnej. No, že asi keď ste išli študovať za učiteľa, ste nečakali, že sa ocitnete v takejto situácii. A klobúk dole pred vami, že v tom ste každý deň, že ste neutekli s krikom každej hodiny. A že máte na zreteli to, že sú to deti, ktoré majú proste ťažké obdobie a takisto aj tie naše si zase zakúsili niečo nové vo svojich životoch. A mňa to veľmi pozbudzuje, že máte takéto diskusie a máte záujem a hovoríte spolu o tom. Takže klobúk dole pred vami a veľké palce vám takto držím v tom všetkom, aby sme dobojovali tento školský rok. A zároveň by som asi chcela povedať, že my žijeme dosť nenormálnu dobu a preto je ťažké povedať nahlas, že čo je vlastne normálna reakcia. A to som teda z ústavu detskej psychológie a patopsychológie. Ale každý ten deň nech vám prinesie proste niečo, o čo sa môžete následne tak nejak opierať, že sú tu momenty, z ktorých môžeme potom čerpať, pretože keď budete mať tie vnútorné zdroje, o ktoré sa budete sami vedieť postarať, tak sa sami sebe si tým dávate veľký poklad v tom, čo vás ešte čaká. Takže klobúk dole a veľký rešpekt. Asi toľko by som dala za súhrn. Ďakujem veľmi pekne, pani Malí. My sme strašne radi, že ste prijali naše pozvanie do takejto online diskusie. Je to veľmi ťažká téma, takáto psychologická. A teda som o to radšej, že aj vy, aj pán Pelte ste teda boli súčasťou takejto témy. Veľmi náročnej. Veľmi pekne ďakujem všetkým účastníkom, ktorí sa dneska aj podelili o svoje skúsenosti, ktorí aj pozdielali, ako vidíme v čete, aj dokonca pesničku s deviatakmi, čo je veľmi pekné. A ja dúfam, že sa to všetko zlepší. Ja som taký naivný pozitivista a verím, že všetko bude raz dobré a lepšie a ten svet sa zmení oveľa lepšiemu. Aj keď, ako hovorí pán Pelte, svet bude vždycky zlý a vždycky aj dobrý. Takže na ktorú stranu sa asi prikloním osobne, tak to bude asi aj ten svet tak nastavený. Prajem vám všetko dobré, buďte hlavne zdraví a držím veľmi palce a máte tiež môj velikánsky rešpekt a že ste stále učitelia a nevzdávate to. Ďakujem pekne, majte sa.